zase pán König? Ticho. Rušte premyšľa. Ak okamžite neprestanete, budete umývať celý ten tomograf. Dostal som výsledky vašich testov. Sú pozitívne. Koľkokrát som vám hovoril, že ma moje dedičné choroby nezaujímajú. Ste vedec, fakty by vás mali zaujímať. Váš otec mal Huntingtonovú chorobu, takže vy máte 50% pravdepodobnosť, že ju získate tiež. A chyba, pán doktor. Mám 50% šancu, že ju nedostanem. Ale ak budete mať pravdu vy, tak do takých 7 rokov budem mŕtvy. Pozrite sa, choroba ešte neprepukla. A tie vaše príznaky, bolesť hlavy, svalové krče, tie môžu mať aj iné príčiny. Napríklad nadmerná konzumácia drog. Amfetamínov napríklad. Beriete nejaké povzbudzujúce látky? Pán doktor, práve ste mi povedali, že sa ledva dožijem 40-ky. To naozaj mi chcete teraz vyčítať, že svoj život chcem žiť naplno? Na čom teraz pracujete? Píšem článok o supersymetrii, chcem dokázať, že každý fundamentálny fermión má svojho bozonového superpartnera a naopak. Chápete, že? Nechápem, ako popri tom ešte stíhate učiť na vysokej škole. Pozrite, ak na minimum zredukujete všetky nepodstatné veci, ako jedlo, spánok, priatelia a rozhovory s doktormi, tak mám ešte kopec času na všelijaké životné radovánky. Podľa mňa by ste hlavne mali obmedziť tú spotrebu drog. A hlavne by ste sa mali vyspať. Takže vám predpíšem lieky na spanie. Pán König, kartička. Naozaj by ste mali obmedziť tú spotrebu amfetamínov. Vy by ste sa skôr mali zaujímať o svoju rodinu. Prosím? Keď som sem prichádzal, na urgentnom príjme som videl vašu ženu. Priviezli vašu dcéru. Moju dcéru? Áno. Zrazilo ju auto. Asi vnútorné krvácanie. Prepáčte, môžete chvíľu počkať? Samozrejme. Moja dcera je v škole a... Čo to robíte? Pán König!